Dobrý. Toto je najväčší obravač vo firme Autority a toto je vlastne najnovšie radio, ktoré ideme práve opraviť. Ideme na rade. Prezentuj sa na rade. Trojkilové kladivo, máte poš. Tu sa väčšie funkčné. Dobre, keď vyzerá, že je to skoro správne. Musíme ho natočiť na správnu stranu. Rádio značky Jaguar. Počkaj, kde to je? To bolo, no. Ešte je to, že Jaguar. Ešte stále drží, je to výkonný stroj, značkový. To je vážne, že pevný panel. Displej nedoškrábaný. Z opačnej strany trošku to. Je to úľava. Pomaly sa rozoberá.